Ak uvažuješ o bazéne, nechceš tú modrú opachu z Manfieldu alebo od niekal, všetko z bazošu za pár korún, tak pouvažuj nad takýmto krásnym dreveným obkladom. No, mám hubú kožu jak roh. Nadzemnú časť ešte izolujem dodatočne 10 cm polystyrénom. Všetko z bazošu za pár korún. Celá konštrukcia len takto na 2 šróby. Dokopy to bude držať 10 kg. Skrutky Antikora. Čo sa dreva týka, jediné červený smrek, na obyčajný smrek môžete zabudnúť. Ešte takto na spodok pôjde a takto s prekrytím strešná fólia. To bude vlastne odvetraná fasáda. Ahoj. Tamto dosku vylož hore. Túto ptic, Mati, túto dosku daj hore. Ale nemám rukavice. Nevadí. Bojíš sa? Ale si to popýtam. Aj no, to sa týka. Radšej opatrne. Ja sa nebojím, ja mám už hrubú kožu, vieš? Ja už môžem. No, ja mám hrubú kožu jak roh. Prečo? No, lebo som veľa robil. Jednoduchý fasádny trapéz. A vnútrajšok už môže byť či už fólia alebo antikóra. Aj makové. Ani sám neviem, či je to dobrý nápad na bazén dávať drevo, ale jedno je isté, že k chalupe to pasuje. Ahojte na budúce.